Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes to bude téma taká spontánna, pretože zase som mala v pláne niečo iné, ale myšlienky nekoordinované ma nejako presvedčili k niečomu inému. Veľmi pekne ďakujem za podporu, ktorú ste mi dali pod mojim posledným videom. Nečakala som to popravde, myslela som si, že to video bude mať tak maximálne 5000 vzhľadnutí po nejakých 3-4 mesiacoch, pretože som vôbec nečakala, čo od tohto algoritmu vlastne očakávať. A čo nie, pretože viem, že sa na to youtuberi veľmi sťažujú, že tie čísla išli rapidne dole, ale moji drahí, prekvapili ste ma nad rámec nejakého môjho priemerného zmýšľania, takže ďakujem vám veľmi pekne za to. Jedna z najčastejších otázok, ktoré ste mi poslali, je, že chcete vedieť vlastne update, čo sa za tie posledné 3 roky stalo, nestalo a tak ďalej. Ja som sa tomuto chcela vyhnúť, pretože si vravím, že asi nie je potrebné nejakým spôsobom ten život rozoberať. Ja ho žijem extrémne nudný, to znamená, že žiadne dramatické veci sa neudiali, ale povedala som si, že postupne by som vlastne prechádzala také tie nepríjemné udalosti, ktoré ma sprevádzali, a toto je téma výpovede, ktorú som vlastne dostala z mojho predchádzajúceho zamestnania, čo bola jedna z najlepších vecí v živote, ktoré sa mi stala, pretože rapídne to posunulo všetky veci a rapídne sa začali diať zmeny a tak ďalej, a v prípade, že by sa to vlastne takýmto spôsobom neudialo, tak by to celkovo spomalilo ten proces a myslím si, že by to malo dopad aj na nejaké okolnosti, ktoré sa mi dejú teraz. Ako som spomenula, toto video je totálne nepripravené, to znamená možno, že mi tie myšlienky budú behať od jednej k druhej, budú sa odrážať od steny a tak ďalej, takže majte prosím vás so mnou strpenie, a v prípade, že sa vám tieto storytimy alebo že sa vám tento koncept storytimu teda bude páčiť, tak sa ešte môžeme dať veľa, veľa, dokonca aj osobnejších v nasledujúcich týždňoch, mesiacoch a rokoch. A 10 ročiach. Teleportujem sa v čase naspäť o 3 roky, kedy som sa postupne stiahovala z Nemecka, keď som sa proste rozhodla, že už sa moje pôsobenie tam skončilo a že naozaj sa musím pre nejaký osobnostný rozvoj pohnúť ďalej. Tak som si zbalila veci a presedlala som takmer úplne do Plzne s tým, že si budem hľadať nejaké zamestnanie. Rovnako keď robíte nejaké radikálne zmeny v živote, tak aspoň ja mám rada taký ten pocit, kedy ste aspoň trošku doma. Viete, že nie, že meníte vzťah a idete úplne do nového mesta, to by na mňa bolo príliš veľa zmien. Tak som si povedala, že Plzeň bude tou správnou alternatívou, a tak nejak som prechádzala tie ponuky práce a prišla som na to, že hľadajú do môjho bývalého zamestnania, kde som pracovala počas štúdií, že tam proste niekoho hľadajú. Brala som to ako takú tú komfortnú zónu, do ktorej som vedela, že sa dostanem na chvíľku a z ktorej sa potom budem môcť odraziť niekde inde. Toto video bude poprepletané rôznymi myšlienkami, z ktorých som sa poučila potom v budúcnosti a z chýb, ktoré už v budúcnosti pri hľadaní nového zamestnania určite nezopakujem. A jedna z nich bola práve tu na táto. Išla som proste o stupienok nižšie. Išla som nižšie pozične, išla som strašne nižšie platovo, ako bolo moje posledné zamestnanie, ale vravila som si v hlave, že bude to na dobu určitú, pomôže mi to, bude mať aspoň nejaký príjem a tak ďalej a bude mať čas sa proste rozhľadnúť po niečom inom. Prišla som teda na pohovor, kde boli známe a neznáme tváre. Ten inštitút viedol manželský pár, kdežto s pani som vychádzala veľmi dobre, by som povedala. Ona je taký veľmi špecifický tvor, s ktorým nie každý vyjde. Sme si osobnostne vlastne sadli, akurát, že asi sme nesplnili tie očakávania, ktoré sme od seba mali. No a manžel, tak to bola totálna katastrofa. Ja som priamo s tým manželom nespolupracovala, pretože každý z nich mal na starosti niečo iné, ale do nejakého kontaktu sme sa dostali. Ja som na ten pohovor išla veľmi nepripravená a to bola ďalšia chyba, ktorú som robila, ktorú už v živote nezopakujem. Nepozerala som si žiadne platové ohodnotenia na túto pozíciu. Išla som tam proste s tým, že ideme skúsiť a že ten plat budeme prebrať až na pohovor číslo 2, ktorý vlastne nebol. Naša spolupráca bola od úplného začiatku založená na veľmi manipulatívnych technikách a na tom pohovore mi dali otázku, že aká je najnižšia cenová ponuka, s ktorou by som sa bola ochotná stotožniť. A mňa to úplne zaskočilo, pretože sa vravím, ako je formovaná táto otázka. Nie aký plat by som chcela, ale aká je tá najnižšia čiastka, od ktorej sa oni môžu odraziť, alebo dajú mi potom rozpätie medzi touto čiastkou a nejakou, ktorú mali oni pripravenú a tak ďalej, tak som tam trepla nejakú sumu. Popravde ma to veľmi zaskočilo, pričom som išla na pohovor, to znamená, že to bola moja chyba, že som neprišla pripravená, nemala som jasne dané možno že aj svoje hranice. A povedala som čiastku neskutočne nízku a oni sa toho samozrejme chytila a vravia, dobre, v poriadku, to sa môžeme dohodnúť, bum. A tým to uzavreli. Nepamätám si popravde presne, či nejaké druhé kolo bolo alebo nie, pretože už to bolo dosť dávno a takéto tie informácie zvyčajne aj slabý vypustiť, ale čo si pamätám rozhodne je, že sa už nediskutoval plat. Priestor pre diskusiu tam nebol, proste mi dali tú čiastku, ktorú som povedala, že to je tá najnižšia možná, za ktorú by som bola ochotná pracovať.
A ja, nakoľko som si myslela, že tú prácu vtedy extrémne potrebujem, tak si vravím, že nebudem ich nejakým spôsobom dusiť. Vedela som, že tam budem maximálne na pár mesiacov, možno že týždňov, že ten proces zaučenia bude extrémne krátky, pretože s týmto inštitútom už mám niekoľkoročné skúsenosti a tak ďalej. To znamená, brala som to, že je to tak, ako to je, ale určite budem hľadať niečo iné. Lenže, čo sa nestalo, prišiel COVID. Prišiel COVID, ktorý zamiešal karty nielen mne, ale všetkým pracovníkom v turistickom ruchu, v gastre. Zrazu sa diali veci, ktoré boli úplne mimo normu. Zatvárali sa hranice, zatvárali sa podniky, nemohli sme chodiť po uliciach a tak ďalej. To znamená, posledná vec, ktorú by ste očakávali, je, že sa pretrhne nejakým spôsobom trh práce a že ľudia budú iba tak ponúkať nejaké nové zaujímavé zamestnania. Celé toto bolo extrémne nešťastne načasované a nakoniec tých pár mesiacov som v tom strávila vlastne rok a pol. Možno, že by som sa ešte vrátila k tým podmienkám, za ktorých som bola prijatá, pretože ďalšia vec, ktorú určite nikdy v živote nezopakujem, je, že si nechám manipulovať s peniazmi, ktoré budem mať na zmluve v prospech zamestnávateľa. Pretože oni to urobili tak, aby platili za nás čo najmenšie odvody, tak nám tú čiastku rozdelili do niekoľkých častí a oficiálne nám boli povinní vyplácať iba minimálnu mzdu podľa toho, čo sme vlastne podpísali v zmluve. A ono, tá zmluva je extrémne dôležitá vec, pretože ona tak ako chráni zamestnanca v určitých smeroch, tak rovnako chráni aj toho zamestnávateľa, k tomuto sa ešte dostanem ďalej. Ale nakoľko prišiel COVID a všetky tieto podmienky, na základe toho, že som v zmluve mala napísanú tú minimálnu mzdu, oni neboli povinní mi vyplácať nič viac a nič viac mi veľmi dlhý čas ani nevyplácali. To znamená, sama som sa upísala tým najhorším podmienkam, akým som sa upísať mohla a čia to bola chyba? Moja. Za celý svoj život som nemala zamestnanie, ktoré by ma frustrovalo tak, ako toto, v ktorom som vtedy bola, pretože oni nejakým spôsobom prišli na to, že sa venujem aj sociálnym sieťam, YouTube a tak ďalej. Vtedy som mala Instagram o iných číslach, ako ho mám teraz. Ale prišli na to, že by som im vlastne mohla pomáhať s ich sociálnymi sieťami pre ich zariadenie a nejakým spôsobom im pomôcť, či už kreatívne, tak aj číslami, aby išli trošičku hore. A ja si vravím za minimálnu mzdu. To snáď nie. Tak som im tak nejak na tom pohovore naznačila, že nebudem mať problém sa týmto veciam venovať, že by som si to možno že aj rada zobrala na starosť, ale určite nie zadarmo, že tam budeme musieť ešte nejaké kšefty poriešiť, k čomu nikdy nedošlo. Pretože ich teória bola taká, že ja najprv musím niečo dosiahnuť, akoby s ich sociálnymi sieťami a tak ďalej, to znamená vynaložiť nejakým spôsobom tú moju prácu na to, aby ju oni ohodnotili. Ja si vravím, ale tak to proste nefunguje. A vtedy som sa začala vymedzovať tak nejak profesné hranice, čo mi vtedy ešte nedošlo, ale som veľmi rada, že som nepovolila, pretože by som sa cítila extrémne využitá a naozaj si to nezaslúžil nikto z nich, kto tam bol akýmkoľvek spôsobom začlenený. Nemusíme polemizovať o tom, či bol COVID náročné obdobie alebo nie, boli to nenormálne podmienky, extrémne ťažké obdobie. A vo mne začala okrem takého nejakého prirodzeného smútku narastať aj extrémna frustrácia. Myslím si, že to vyústilo do nejakých čiastočných depresí, ktorým veľmi značne prispievalo aj to pracovné prostredie, pretože oni nám tam robili také veci, že v rámci covidu to vymysleli tak, že sme sa striedali týždeň a týždeň. To znamená, týždeň som mala všetko na starosti ja a týždeň potom môj kolega. Občas sme nemuseli ísť do tej práce vôbec, občas sme tam museli ísť niekoľkokrát za deň. A oni to špekulanti vymysleli tak, aby sme nemali nejaké fixné hodiny, na ktoré by sme sa mohli spoliehať a aby ten počet hodín náhodou nepresiahol to, čo sme mali v tej zmluve napísané. Tak keď prišiel do inštitútu nejaký ten zákazník, tak nás zavolali presne na ten čas, kedy tam on prišiel. To znamená, v konečnom tom mesačnom sumáre sme mali úplne ten najminimálnejší počet hodín a ešte nás akoby dohnali k mysleniu, že máme byť vďační za to, že aj keď tam máme odpracovaných, ja neviem, vymyslím si, dajme tomu 10 hodín za mesiac, takže máme byť vďační za to, že nám tú výplatu alias minimálnu mzdu vôbec dajú. Vtedy som netušila, že na nás dostávajú od štátu, alebo už neviem, akým spôsobom to fungovalo, nejaké dotácie, nejaké príspevky, to znamená, neprerobili na tomto nič. A to som vtedy netušila, že ma ešte vyhodiť nemôžu, pretože by o tie príspevky prišli. Nás využili úplne najviac, ako nás využiť mohli a občas tí zákazníci prišli o 2 ráno, občas prišli o 1 ráno a tak ďalej a my sme ako také tie húpacie panáky alebo teda tí panáčikovia na nitkách skákali, ako oni pískali. A tu sa pamätám, že nastal vo mne taký zlom, kedy sme sa dohodli vlastne, že aj v noci budeme na telefóne, oni keď nám zavolajú, tak prídeme a inštitút tým akoby zákazníkom alebo klientom teda otvoríme. A ja si vravím, že
mňa nikto nebude nútiť, aby som za minimálnu mzdu bola v noci na telefóne a chodila cez polku Plzne otvoriť nejaký blbý inštitút, Pane Bože, a dostáva za mňa ešte príspevok. Proste nie. Tá frustrácia narastala, pretože vravím si, ja nechcem takto pristupovať k práci, že si budem na schvál vypínať telefón, aby mi nikto nemohol zavolať, pretože to beriete ako svoju povinnosť. Ale hrozne sa to vo mne bylo, nejaký pocit zodpovednosti a frustrácia, ktorú som už spomenula. Potom sa stala taká kaskáda udalostí, ktoré tak krásne do seba zapadli, že teraz späť niekedy nad tým rozmýšľam, tak stále ohľadom toho vlastne nemám slov. A vravím si, že to bolo doslova znamenie od života. Ja som zastanca toho, že keď ste v živote s niečím nespokojní, tak je vašou povinnosťou to zmeniť. Alebo teda, že každý si je zodpovedný za tú situáciu, v ktorej sa momentálne nachádza a že je iba v sile nás, jednotlivcov, to zmeniť. Pretože keby som chodila a sťažovala sa rodičom, starým rodičom, kamarátom, aké hrozné zamestnanie mám, ako som tam nespokojná a tak ďalej, v ničom by mi to nepomohlo, iba by som sa tak nejak zakorenila vo svojej sebaľútosti, ktorá by nikam neviedla. Ale čo som urobila? Samozrejme, túto sebaľútosť som nejakým spôsobom dávala vonku, aby sa mi trošku uľavilo. Ale extrémne aktívne, a to naozaj extrémne aktívne, som začala zháňať nové zamestnanie. 3 mesiace predtým, ako mi tú výpoveď vlastne oni dali, tak som bola na pohovore v jednom zdravotníckom zariadení a zo všetkých, ja sa pamätám, že zo všetkých inzerátov na prácu, ktoré som videla, tak tento bol ten, kde som si povedala, že toto je ono. Proste nejakým spôsobom som cítila, že to bude dobré a veľmi ma to zaujalo. Dostavila som sa na pohovor a mala som z toho asi najlepší pocit zo všetkých tých pohovorov, na ktorých som bola, pretože hlásila som sa predtým na pozície, na ktoré by som sa za normálnych okolností nehlásila, ale nakoľko ten cestovný ruch vôbec na trhu nebol, tak som musela trošičku aj ten môj stred záujmu prispôsobiť a nebolo to dobre. Pohovor podľa mňa išiel na jednotku s hviezdičkou a oni mi sľúbili, že mi napíšu do druhého dňa. A tam sa nikto neozval a ja si vravím, sa mi nepáči. A potom o pár dní prišla odpoveď, že mi veľmi ďakujú za účasť a prajú mi všetko dobré v živote, ale že si vybrali niekoho iného. Prešli 3 mesiace bez žiadnej zmeny a potom už spomínaný manžel, majiteľ druhej časti inštitútu, sa so mnou dostal do niekoľkých konfliktov, a to v rámci spomínaných sociálnych sietí, ktoré som odmietala robiť. Sa pamätám, že sme mali nejaký rozhovor v ich kancelárii. A ja som protestovala proti tomu, že nebudem vlastne robiť prácu, za ktorú mi neplatí. A on mi vtedy povedal, že život ho naučil, že nebude platiť za nič. Ja som sa tak na neho pozerala, vravím, a mňa život naučil, že nebudem pracovať zadarmo. A diskusia je proste uzatvorená a čau. Tá nespokojnosť rastla proste na obidvoch stranách. A my sme sa s tým pánom manželom pohádali. To bol chlap trošku z inej kultúry. Myslím si, že ženy a mužov nemal vôbec na rovnakej úrovni, že proste muži boli v jeho očiach tuná, ženy niekde tuná, a celková tá komunikácia s ním bola veľmi ťažká. Bol to človek veľmi jednoduchého zmýšľania a proste nešlo to medzi nami, úplne nešlo to od začiatku. Svedkom našej veľmi ostrej výmeny názorov boli nejaké jeho kumpáni, ktorých som takto nazývala, a jeho to extrémne ponížilo, pretože prešli sme hranice obidvaja a hlavne v tej hádke nebol žiadny rešpekt. To znamená, rešpekt a úcta v rámci obidvoch strán úplne zmizla. Mne sa tieto veci celkom dotýkajú, pretože mám takú zásadu v živote, že či sa už jedná o vzťahy kamarátske, partnerské alebo profesné, ako náhle z nich úcta a rešpekt zmizne, už tam pre mňa nie je miesto. Ja som si vtedy sadla doma, úplne som z toho bola akoby vyhúkaná. Sa pamätám, že keď som šla domov, tak sa mi úplne triasli ruky od zlosti, vravím si, čo si to proste dovoľuje. A zároveň som si bola vedomá toho, že ani to moje správanie nebolo v poriadku a že tie hranice boli extrémne prekročené. Ale na druhej strane si vravím, že si to zaslúžil, lenže ako náhle reagujete na zlo zlom, nevyhrá ani jedna strana, situácii to nejak nepomôže. Už som v tom zamestnaní tak nešťastná a frustrovaná, že aj keď je COVID a aj keď to zamestnanie neviem nájsť, tak jednoducho tú výpoveď dám ja sama, pretože už to nepôsobí dobre na moje mentálne zdravie a už ma to tak obmedzuje v každodennom živote, že jednoducho dosiahla som svoj limit a už sa nechcem v prostredí týchto ľudí vôbec pohybovať. Videla som, že mi volá nejaké neznáme čísla. Ja ako introvert neznáme čísla nedvíham. Hej, tam proste zásada asociálov. A
niečo vtedy vo mne kliklo a vravím si, tak reagovala som na niekoľko pohovorov, samozrejme toto je iná situácia, tak som zavolala naspäť a ozvali sa mi z toho môjho vysnívaného zamestnania spred tých 3 mesiacov, že či si na nich ešte pamätám a či to bol vtedy, to sa pamätám, to bol vtedy štvrtok, či by som náhodou nejakým spôsobom nemohla nastúpiť do práce v pondelok. A ja že... Čože? Zbožňujem, keď od života niečo chcete, ste otvorení tým zmenám, ono vám to nejakým spôsobom, ja to volám, že spadne do lona, keď vy naložíte určitú aktivitu na to, aby sa všetky tie zmeny stali, a v tomto prípade to bolo jednoznačne tak. Každopádne, ono sa v ten istý deň stalo ešte niečo, že mi volali aj z toho môjho súčasného zamestnania, kde vznikla tá hádka, že či by som neprišla na taký pokec, o čom by ste sa akože so mnou chceli baviť, hej? No lenže z pokecu sa stalo to, že si ma tam zavolali obidvaja manželia, aj môj nejaký ten nadriadený, s pripravenou výpovedou v mojom mene, že si asi sama uvedomujem, že táto spolupráca už nejakým spôsobom nemá zmysel a že ju asi ukončíme, nie? No ja som ich tak počúvala a vlastne som vôbec na toto nebola pripravená, pretože ma zavolali akoby na nevinný pokec, pričom už tam mali pripravené papiere, podpísané, musím podotknúť, z ich strany, a celé to bolo zase poprepletané s manipulatívnymi rečami, boli na mňa milí. A ja mám takú zázračnú vlastnosť, že ako náhle som v strese, v nejakej stresovej situácii, tak prestávam rozmýšľať. Proste môj mozog vypína a ja som iba ako taká ulita. A mamina ma naučila jednu super vec, že ako náhle som buď to v strese, alebo ako náhle si nie som niečím istá, čo je napísané v dokumentoch, alebo ako náhle nemám čas si tie dokumenty, všetky, ktoré podpisujem, prečítať, tak nebudem nič podpisovať. A ja som si ich tak nejak vypočula, ako poďakovala som samozrejme za názory na moju osobu, na ktoré som sa nepýtala, a ktoré mi aj tak povedali, a povedala som im, že ja si to doma v kľude prečítam a donesím im to buď podpísané, alebo proste uvidíme čo ako. No a poslala som tieto dokumenty mamine, pretože už z takého toho môjho laického prvého úvodného čítania bolo jasné, že to je hrozná prasárna urobená na moju osobu. By som ostala s holým zadkom, ak to mám takto povedať. Som to poslala mamine a tá mi okamžite zavolala, vraví, ty nič podpisovať, prosím ťa, nebudeš, nejakým spôsobom to spolu vyriešime, ale neopováž sa im nič podpísať. Už sa začali diať potom veci veľmi rýchlo, strmo. A musím povedať, že to bolo extrémne nepríjemné, pretože ja som im som potom komunikovala po SMS-kách a napísala som im, že nič teda podpisovať nebudem, pretože je to v rozpore so zákonom, tá výpoveď, ktorú mi oni dali. A zavolal mi manžel vtedy na telefón a strašne na mňa nakričal, že čo si to ako myslím, že ich tu naobvinujem z nejakých nekalých, nelegálnych vecí a že oni sú v práve a že moje správanie je úplne neprípustné. A blablabla, bol to taký krik. Oni to veľmi dobre vedeli, čo robia. A ja mu vravím, že... A ešte sa mi vyhrážali právnikom, že to dajú svoje právničky. A vravím, že nech sa páči, kľudne to dajte, a tým rozhovor skončil. Potom mi volali znovu, to som už nezdvihla, a poslali mi správu, že prosím, zdvihnite telefón, my sa potrebujeme porozprávať. Že aha. Nakoľko sa s právničkou poradili, ktorá im naozaj potvrdila to, že je v rozpore teda so zákonom, tak sa mi ospravedlnili, že oni s tým nemajú nič spoločné, že to bola nejaká stará výpoveď, ktorú napísal ten môj nadriadený, a že oni ju ani nečítali predtým, ako ju oni podpísali. Že vtf. A veci jednoducho nabrali úplne nových rozmerov. Ja som sa o pár mesiacov presťahovala do Prahy a začala som tam žiť, tu žiť teda úplne nový život. Doteraz sa musím usmievať nad tým, ako to všetko do seba zapadlo. Každopádne, celá táto situácia ma vlastne naučila veľmi veľa vecí, ktoré by som tu tak nejak na konci tohto videa zhrnula. Za prvé, už iba keď idete na ten pohovor, nepríďte nepripravený, nespoliehajte sa na to, že určité otázky budete komunikovať až pozdejšie. Ako náhle na ten pohovor idem, budem vedieť veci o firme, budem schopná nejakým spôsobom reprezentovať alebo prezentovať ten svoj životopis, to, čo som robila, akým spôsobom moje bývalé zamestnania súvisia s tou prácou, ktorú chcem vykonávať, budem mať pripravené príbehy, pretože na tie sa zvyčajne pýtajú, alebo teda situácie, ktoré by mi mohli pomôcť v tej danej práci, ktorú budem vykonávať a tak ďalej. Určite budem mať vyhradené veľmi pevne platové podmienky, z ktorých neupustím. Nikdy nejdem o krok naspäť, či už v profesii alebo v plate. Rozumiete? Rozumieme? Nenechám sa zmanipulovať predtým, ako podpíšem zmluvu. Predtým, ako je tá zmluva podpísaná, vtedy je ešte čas na diskusiu, pretože ľudia vám nasľubujú hory doly. A to sa stalo aj na tých pohovoroch, na ktorých som vlastne bola prednedávnom, že
ľudia chcú podpísať akoby zmluvu s tým, že tie platové podmienky budú diskutované ešte potom. Nie, nebudú diskutované potom. To, čo je v zmluve, to, čo je napísané na papieri, platí a už nikdy s vami nikto nebude o žiadnych vašich zvýšeniach platu a tak ďalej diskutovať, pretože nemusí, pretože máte jasne dané platové podmienky v tej zmluve. To znamená nastaviť si pevne hranice, diskutovať veci predtým, ako podpíšem zmluvu, pretože ako náhle je tá zmluva podpísaná, šuma fuk. Ešte raz, čo je na papieri, to platí. Naučilo ma to rovnako určitú dávku odvahy a postaviť sa vlastne sama za seba, pretože ja som si vravala, myslím si, že som dosť zodpovedný človek a pravím si, že ako ich chudákov môžem nechať v tom, aby teraz boli odkázaní sami na seba, ale ako náhle by som prijala ešte raz ich podmienky, to nové zamestnanie by sa nestalo, pretože som si vravila, že ako náhle sa chcem niekde pohnúť, oni sa ku mne zachovali extrémne nečestne a správali sa ku mne nečestne veľmi dlhé obdobie. Prečo by som ja teraz mala ustúpiť a akoby ochudiť sa o niečo, čo ide môjim smerom? To nedáva zmysel. Toto zamestnanie bolo v mnohých ohľadoch extrémne toxické a veľmi sa mi uľavilo, keď som z neho odišla, zrazu prídete do firmy, kde veci fungujú aspoň na oko, tak ako majú, kde to zrazu úplne o niečom inom. Každopádne odísť z toxického zamestnania, v ktorom ste strávili už určitý čas, chce neskutočnú dávku odvahy, odhodlania a tak ďalej, ale výstup z komfortnej zóny sa zvyčajne vyplatí a rúže prináša. Rovnako som si uvedomila dôležitosť toho pracovného prostredia, vzťahy, ktoré tam vládnu, prostredie ako také, pretože toto, tam aspoň, kde som sedela ja, to bola taká tmavá, ja nechcem povedať, že komora, ale proste nebolo tam žiadne denné prirodzené svetlo. Keď niekto povie, že je to iba práca. Tá práca, v tej práci strávime minimálne 8 hodín, čo je tretina z nášho dňa. A to už je takéto úctihodné percentuálne zloženie toho dňa, nad ktorým by sa človek mal zamyslieť, ako na ňo vplýva mentálne, aký dopad to na ňo má. Či je tam ohodnotený a tak ďalej. Či je tam spokojný a proste ako náhle to nefunguje, tak ešte raz poďme sa pohnúť ďalej. Neviem, v ktorom bode momentálne sme, ale nepodpisovať nič pred tým, ako si to poriadne prečítate. Rovnako by som tu chcela dať veľký dôraz na to, že nepodľahnite nejakému manipulatívnemu správaniu. Nikto vás nemôže nútiť podpísať žiadny dokument. Ja to robím tak, že rada tie dokumenty zbalím, aby som sa naozaj na ne mohla pozrieť v kľude domova a poslať ich môjmu právnemu zástupcovi alias mame. Nebudete pracovať zadarmo. To nie je niečo, čo naozaj máte vyrité niekde v kameňoch. Ako náhle po vás chce niekto niečo nad rámec vašej pracovnej zmluvy, musí za to zaplatiť. Toľko by bolo teda k dnešnému videu. V prípade, že sa vám tieto story témy budú páčiť, budeme v nich pokračovať. Mám ešte dva, ktoré by som s vami chcela zdieľať, ale to budú také riadne pecky, hromy, blesky. Každopádne, v prípade, že sa vám video páčilo, nechajte mi prosím vás komentár, pretože musím bojovať proti tomuto YouTubeovému algoritmu, nakoľko som tu 3 roky, za 3 roky bola a som tu druhýkrát. To znamená, nebude ku mne vôbec milostivý. Možno, že máte nejaký príbeh, ktorý by ste so mnou chceli zdieľať. Stačí, ak mi dáte smajlíka do tých komentárov, ono mi to extrémne pomôže, pretože ako vravím, čísla sú čísla a musíme sa nejakým spôsobom pohnúť. Majte sa pekne, buďte na seba dobrí, konajte dobré skutky a vidíme sa o týždeň. Čau alebo bye!